Ahojte. Asi najčastejšia otázka na všetkých mojich sociálnych sieťach je, že či urobím tutoriál na sveter z vlny, na ktorú vám netreba žiaden háčik ani ihlice, jednoducho pletiete iba rukami. A je to tu. Ak si nevidela predošlé tutoriály, utekej si to pozrieť, pretože napríklad na takej deke najlepšie pochopíš princíp tohto pletenia. Sveter je trošičku komplikovanejší ako deka, preto bude rozdelený na niekoľko častí. V tej dnešnej si ideme urobiť rukáv. Budeš potrebovať alize vlnu, ja používam s malými očkami. Na začiatok kľudne môžeš použiť aj veľké očka, s ktorými je to jednoduchšie a rýchlejšie. A ďalej potrebuješ už len nožničky. Začiatok vlny si odstrihneme neskôr. Rozprestri si vlnu tak, aby sa ti neprekrúcala. Začiatok vlny si takto prilož cez ruku, aby si zistila, akú šírku rukáva potrebuješ. Ja som dala 17 očiek s tým, že počítam aj s tým, aby sa mi ľahko prevliekal rukáv cez ruku. Prvé očko dám cez to 17. a pokračujem reťazovo ako pri deke. Čiže očko cez očko. Prvé očko cez druhé, druhé cez tretie, tretie cez štvrté a vzniká mi takáto reťaz. Keď už mám celý obvod, ostalo mi tu jedno očko a hneď vedľa neho budem dávať do každého očka z reťaze jednu slučku. Tak ako sme to robili pri deke. Takto pokračujem až po začiatok. Keď už mám hotový celý obvod, idem na ďalší riadok. Tentokrát dám do každého očka dve slučky. A opäť pokračujem až po začiatok. Keď už mám ďalší riadok hotový, posúvam sa na ten ďalší. A opäť do každého očka jedno očko. Takto urobím 5 riadkov. A keďže chcem mať rukávy poriadne puffy, na 5. riadok začnem opäť rozširovať. 5 očiek pôjdem klasicky, očko cez očko a na 6. očko pôjdem 2 očká do jedného. A takto si urobím celý riadok. Ďalšie riadky pôjdem opäť klasicky, očko cez očko a opäť rozširovať budem až na 10. riadok. Rozširovať môžeš, ale nemusíš. Už záleží, ako veľmi puffy rukávy chceš mať. Taktiež dĺžku si volíš podľa toho, ako veľmi chceš mať rukávy nazberkané. A tento druhý typ rukáva nájdete v celom tutoriáli už na mojom novom Hero Hero. Rozhodla som sa vytvoriť priestor, kde nájdete častejšie a hlavne detailnejšie návody, moje vlastné strihy, triky aj chyby, ktorým sa vyhnúť. Najrýchlejší z vás sa tam dostanú za štartovaciu cenu, neskôr pôjde hore. Tak sa poponáhľaj. Tutoriály budú aj naďalej na Instagrame vo formáte, ako ste zvyknutí. Hero Hero je bonus navyše. Link máte v bio. Teším sa na vás a na našu pletiacu komunitu, ktorú si spolu vytvoríme. Pre part 2 daj srdiečko na toto video a nezabudni ma sledovať, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. Bye!